Dobrý ľudia, dneska toto je prvý diel. Bude ich dosť asi dve. Dnes už vás nebavia normálne TNTčka, mňa celkom nie. Tak dneska budem hrať Minecraft a ukážem vám pár modulovaných TNTček. Tak poďme na to. Toto je dynamit, tak poďme hodiť. Skryjme sa? Dobre. To je lucky TNT. Asi to urobí niečo ako lucky block. Niečo, že hoci čo to urobí. Čo? To sa premenilo na iné TNTčko. To čo malo znamenať? To nejak dlho vybuchlo. To je divné. Čo? Prečo sa mi to seká? Dajte štít. Mne sa seklo plejko práve. Pečka, najväčší. Čo sa to... Dobre, tak toto bolo to najdivnejšie TNTčko. Tak toto TNTčko si ani na budúce video nebudeme ukazovať. Ako toto TNTčko má najviac. To jakú dievu urobilo, ide som mu vidiať ďaleko. Dobre, ďalšie TNTčko je lava TNT, takže malo by to dať všade lávu, keď sa potiem. No, zapál tu už. Poď. Jak som hovoril, všade to dalo lávu. Ďalšie TNTčko je gravity TNT. Čo to urobí? Čo to privoláka sem bufonov? Čo? Ale... Ne. Au, tak toto bolelo jak nik. To zapálime a podáme. Lebo to TNT. A voda je slabina. Fúr, aj tak by nás to netrafilo, ale kasujeme sa vyššie. Všade oheň, to je presne, to by som aj čakal. Ale myslel som, že tam budú blazovia, alebo malo to tie nohy blazové. Tak toto TNTčko je Sonic TNT, divné. To je takú Sonicovú ranu obrovskú. Tento vyskúšame radšej v prežití. Tak toto by nás asi dalo niečo. Toto TNT. To TNT by nás asi dalo okamžite. Toxic TNT. A to asi urobí obrovský výbuch a tam, kde je toxic. Nie som si istý. Jak som hovoril. Urobí nám to niečo? Au. Wow, to bolelo. Teda TNT. Dobre. Skryca, prosím, nech ma to netrafí. Ale hento, to lucky, čo sa premenil, tak tomu. Ako to som aj čakal trochu. Tak ľudia. Toto bolo to prvý diel. Chcete vidieť ďalšie TNTčka? Sú tam vôbec nejaké tajomstvá? Tak sledujte druhý diel. To vy zapadne vidieť. Takže dovidenia ľudia! Dobrý ľudia!